Nakláňajúci sa kríž na veži kostola, deravý a v podstate už rozpadnutý glóbus pod krížom, ako aj prehrdzavený plech, si vyžiadalo kompletnú opravu vrcholu veže. Na základe cenových ponúk bola vybraná firma z Oravy, ktorá sa dala do práce začiatkom októbra. Začali odstranením starého plechu na rímse veže, pretože potrebovali zistiť, ako to vyzerá pod ním a podľa toho stanoviť presný postup prác. Toto robili ešte bez lešenia, zavesený na lanách z okienka. To preto, že prenájom lešenia je dosť drahá záležitosť, takže kým lešenie ešte nepotrebovali, pracovali bez neho. Potom prišla firma, ktorá postavila lešenie. Trvalo im to 3 dní. Prvý deň to išlo rýchlo. Za jeden deň ho mali postavené až do výšky zvonov, tesne pod vežové hodiny. Druhý deň už to išlo pomalšie, pretože jednotlivé poschodia lešenia sa museli posúvať dovnútra podľa toho, ako sa špic veže zužuje. Na tretí deň sa lešenári dostali až k samotnému krížu a tak mohli nastúpiť do práce majstri klampiari. Vďaka lešeniu sa dá aj určiť výška veže. Lešenie malo 17 poschodí a každé poschodie má presne 2 metre. Keď k tomu pripočítame základňu i to, čo presahovalo najvyššie poschodie lešenia, tak veža v čítane kríža je vysoká asi 36 až 37 metrov. Majstri hore však nechodili po lešení, ale vnútrajškom veže. Na trámoch nad zvonami si zhotovili z dosiek plošinu, aby sa po rebríkoch ľahšie dostali k okienku, ktorým vychádzali von na lešenie. Medzi okienkom a lešením však bola medzera široká vyše metra. Tu prekonávali po 2 fošniach, položených od okienka krížom na lešenie. Takýto pohyb vo výškach veru nie je pre každého. Majstri z veže zložili kríž. V celku to ale nešlo, pretože kríž bol veľmi ťažký. Rozrezali ho preto na 2 časti. Práve táto veľká hmotnosť železného kríža prispela k tomu, že v spráchnivelom tráme, do ktorého bol zapichnutý, sa začal nakláňať. Hoci ten trám bol spráchnivelý, predsa 180 cm dlhý hrot na spodku kríža, ktorý bol do neho zapichnutý, sa z neho pri celkovej váhe kríža vytiahnuť nedal. Preto kríž nad miestom, kde bol k nemu pripevnený vrch globusu, odrezali. Tak kríž v 2 častiach samostatne aj spustili dolu z veže. Zároveň demontovali aj globus, plechovú guľu, ktorá bola pod krížom. Táto už bola vo veľmi zlom stave. Prehrzdzavená a deravá, dokonca z vrchu na jednej strane preliačená dovnútra. Zrejme, keď v minulosti horolezci natierali plech na veži farbou a pritom sa uväzovali lanom o kríž, niekto z nich sa nedopatrením zaprel rukou do tejto gule a tá pod tlakom povolila.
Vo vnútri gule však bola len slama, ktorú tam naznášali vrabce. Žiadnu časovú schránku, ani iný odkaz spred 80 rokov, keď sa väža naposledy opravovala, tam nenašli. Takže udalosti a opravy kostola z toho obdobia, o ktorom mi farská kronika píše len nejasne, pretože práve z tých rokov boli stránky z nej neskôr vyrezané, zostávajú aj naďalej tajomstvom. Po odstránení starého plechu sa majstri pustili do opravy debnenia. Nahnité a práchnivé dosky nahradili novými, aby potom na ne mohli uchytávať medený plech. Pýtal som sa, či náhodou pri odstraňovaní dosiek nenašli nejaký náboj, guľku z pušky, čo by potvrdilo predpoklad, že diery v pôvodnom plechu boli spôsobené streľbou v čase prechodu frontu. Avšak ani tu nám väža žiadne tajomstvo neodhalila. Lákalo ma výjsť hore, pozrieť sa na vrchol veže a tiež popozerať si odtiaľ okolie, veď takáto príležitosť sa už tak skoro znovu nenaskytne. Najprv som to skúsil cestou, ako chodili majstri, vnútrajškom veže. Na tých trámoch, z ktorých potom vychádza ten stredový trám, si urobili takúto provizornú dlážku. Tu je okienko von. Nachádzam sa o jednom poschodí nad zvonami. Tu si urobili takúto plošinu. Trám pokračuje takto nahore. Teraz vidno, keďže je to tu presvetlené, ako je väža murovaná. Tuto vidno, že trám pokračuje ešte vyššie. Až to vlastne niekde končí murovanie veže. Takže na tento trám potom tam hore bol napojený ďalší hranol, ktorý bol že vraj oplechovaný a ten prechádzal stredom toho globusu a do neho bol zasunutý kríž. Keď som prišiel k okienku a videl tie dve fošne, po ktorých bolo treba prejsť na lešenie, bolo mi jasné, že takto to v mojom prípade nepôjde. Preto som sa rozhodol skúsiť to po lešení. Na každé podlažie treba výjsť po rebríku, najprv uvoľniť poistku a zložiť rebrík.
potom uvoľniť poistku na dláške a otvoriť nahore poklop. Keď vyjdem po rebríku, treba poklop znovu zavrieť a pokračovať rovnakým spôsobom na ďalšie podlažie. Keď som vyšiel na 4. podlažie, prešiel som za roh, ku schodisku na chórus, pretože tam boli niektoré škrydle vyskočené zo svojho miesta. Keď som si na lešení ľahol, tak sa mi podarilo rukou škrydle dosiahnuť a napraviť. Potom som pokračoval ďalej. Na prvý raz som vyšiel len na 5. podlažie. Vyššie som si už netrúfol. Tam som si všimol rozbité škrydle na rímsičke nad vchodom. Keďže tie škrydle sú tam zamurované maltou, nie je možné ich len tak vymeniť. Preto som sa rozhodol prísť tam ešte raz a prasknuté škrydle zalepiť asfaltovým tmelom. S výsledkom svojho diela som až tak spokojný nebol, ale lepšie mi to nešlo. Potom som sa odhodlal ísť ešte vyššie, ale došiel som len na 6. podlažie. Cítil som v nohách, že keby som išiel ešte vyššie, už by som bol veľmi neistý a začali by sa mi nohy klepať. Tak teraz som na 6. poschodí lešenia, ale cítim, že vyššie to už nedám. Z tejto výšky som však nejaký pekný výhľad na okolie ešte nemal. Bránili mi v tom okolité stromy. A tak trošku sklamaný som sa podujal na zostup. Cesta dolu však bola trochu náročnejšia než cesta nahor. Pretože pri ceste dole sa treba najprv na kraji lešenia zohnúť, poklop na dláške pod sebou odistiť, zdvihnúť a potom po rebríku zísť. Práce na veži nám síce žiadne tajomstvo ani odkaz z minulosti neodhalili, no predsa si z toho jeden odkaz vziať môžeme. Ak chceme aj vo svojom živote niečo obnoviť či napraviť, najprv je potrebné odstrániť všetko staré, čo už je zlé, a pokračovať v budovaní len na dobrom a zdravom základe.